Nie, že by som ja bol akože najslušnejší na svete, ale proste, že niekedy nevieš, čo sa tak hodí povedať, alebo tak robiť. V tomto sme úplne rovnakí. Príde mi, že Mirka mala dneska také nemiestne poznámky, správala sa neúctivo, čo sa týka toho jedla k Viki. Ja si myslím, že asi uvedomujem napriek tomu, že sa niekedy správam nevhodne, že ako pôsobím na ľudí, že si myslím, že som veľmi taký sebareflexívny a Mirka túto vlastnosť nemá. Jej správanie bolo úplne iné ako na večerách predtým. Myslíš, že by si nerobila niektoré z tých vecí, ktoré robíš alebo hovoríš, kebyže si uvedomuješ, ako vyznievajú? Mne to je úplne jedno. Neviem, prečo bola taká. Možno ten Adam troška vyhecoval k tomu. A ja si myslím, že to pôsobilo dosť takže neprirodzene a takto proste. Nie, ty už si neplatíš, mne to je úplne jedno. Ja ho obdivujem. Ale v určitých záležitostiach je ako dieťatko ešte. A čo teda teba zaujíma? Mňa zaujímajú diviaci, ktorých pôjdem polovať a potom z toho urobím guláš. Priznám sa úprimne, do toho jedla som dala veľmi veľa na váhy a bolo to také znehodnotené. Snažím sa, aby tu bola čo najpríjemnejšia atmosféra a ty ju tak posúvaš do toho, že ja tu mám p***y, až však čo? Však a čo? Však som bola skoro umretá. Z čoho si budeš robiť starosť? Z toho, že ti nechutí jedlo, alebo čo? Nemal som chuť buchnúť do stola, lebo to bolo medzi nima, tak ale chcel som samozrejme, že aby to čím skôr skončilo. Mirka, ako prepáč, ale pre mňa si 3 dní bolo úplne iným človekom. Že dneska to, je iná, presne, že dneska je úplne iná. A to nie je, že ja neriešim jedlo, ale proste, presne ako si povedala, idem sa tváriť, tak bohužiaľ, tváriš sa ty. Ja sa netvárim práve, že? Tak asi si ukázala ten svoj pravý tvár tým pádom. Tak. A neviem, čo má Viki so mnou, však takáto som od pondelka, ja som svoja, mňa nikto nezaujíma. Ja neriešim jedlo, ale všeobecne situácia. Keď Viki plakala, tak nie bolo ľúto, lebo to sa jednoducho nepatrí. Aby sa cudzí ľudia v domácnosti cudzej začnú hádať medzi sebou. Čo sa tam rozreve, tak sa udržím. Že som trošku silná, nie? My sme 3 dni žili takto, chápeš proste? A furt to išlo fajn a teraz proste čo? Všetci sa hádajú, chápeš? Ja neznášam hen také umelé slzy. A či to bolo úprimné a falošné, ja to neznášam. Empatia je schopnosť vcítiť sa do pocitov inej osoby. Ja sa naozaj ospravedlňujem, Viki, že nejaké nezhody medzi mnou a Mirkou ti mohli nejak narušiť náladu počas tvojej večere. Naozaj si navarila skvelé a pokiaľ ti to nejak ubližilo, tak sa ti ospravedlňujem. V poriadku. Všetko v poriadku. Neznášam upíšaných ľudí. Dojalo ma to, že čo si dovolujú vlastne medzi sebou za tým stolom. Proste, poďme sa radšej baviť. Odteraz. Vidím, že ona sa snažila a chcela si iba užiť ten večer a cítil som sa trochu aj zodpovedne za to, že sa potom necítila dobre. Toto je presne tá chvíľa, kedy treba zmeniť energiu. Alebo úhol pohľadu a tak vám teraz namiesto namosúrených tvári ponúkame ešte raz pohľad na dnešné jedlo. Verím, že sa necháte inšpirovať.